Zdravím všetkých, ja som Kubisa Kubo, jeden z hlavných adminov serveru Groundkeep a dneska vám vysvetlím, ako používať Roll20. Takže, aby sme začali. Toto bude vysvetlenie najmä ako hrať, ako používať rôzne veci na hranie, ale najmä sa pozrieme na prvú časť a to vytvorenie postavy, čiže tipujem, že ak už pozeráte toto videjko, tak ste sa už prihlásili na hru, dali ste proste to tlačítko Launch Game, vytvorili ste si keď tak účet, ak ste nemali a teraz chcete už začať hrať. Čiže prvá vec, čo urobíte je, že tu v tejto pravej časti pôjdete do tejto knižky, tretie zľava a nájdete tam tzv. Voľné charaktery. Sú tam aj iné hráčské, ale tie nebudete riešiť, budete riešiť voľný charakter. Otvoríte si voľný charakter a tu nájdete takúto vec. Namiesto toho, aby ste klikali Edit Sheet Directly alebo Create an NPC, kliknete Use the Character Mancer. A tu, čo budete robiť ďalej? Proste postupne si tu nahádžete veci. Urobím si teraz rýchle jednoduchú postavu bez žiadneho riešenia, aby ste ako tak pochopili, že o čo vlastne ide. Proste si v jednoduchosti povyberáte veci. Ak máte zložitejšiu postavu, tak vám to bude trvať dlhšie. Ak jednoduchšiu, tak kratšie. Score method si dáte point buy. Ten tu teraz nevidíte, lebo som na rolku, kde nemám zaplatenú knižku, ale to budete vidieť. Dáte si point buy a postupne preklikáte všetky veci, ako je napísané v kanáli Tvorba postavy. Keď máte všetko dokončené, tak kliknete Apply Changes. A vďaka tomu máte teda dokončený sheet. Ja teraz, keď sa pýtate, nemám dokončený, lebo som si iba rýchlo preklikal, aby ste videli, o čo ide. Ale teraz, keď máme sheet, tak si môžeme ukázať, ako používať jednotlivé veci zo sheetov. Ja si chcem ešte prehodím nejaký random spell, aby sme si vysvetlili aj spely. Teraz by som tu mal mať exit arrow. Dobre, super. Vynikajúce. Čiže začneme tým, ako používať zbrane, alebo ako útočiť celkovo. Stačí vám nájsť tú zbraň v vašom šíte a kliknúť na ňu. Budete vidieť také červené okolo a kliknete na to a to automaticky, ako môžete tu vidieť, hodí do chatu. Ak vám DM povedal, že ste trafili, tak kliknete na meno tej zbrane, fialové v štvorčeku. Taktiež, ak máte nejaký bonusový damage, napríklad, že plus 3 na každý útok z niečoho alebo tak sa vám tu ukáže taká vec, ktorú musíte mať zakliknutú, ak chcete, aby sa hodila naraz. Môžete, či už to môže byť sneak attack, alebo niečo iné, proste to musíte mať zakliknuté, teraz sa mi to tu neukazuje, ale kebyže náhodou neviete, tak to sa môžete spýtať aj DM-a. A rovnako aj s spellmi, to funguje takto jednoducho, ak to hádžete zo sheetu, tak to máte ako damage a ak si chcete zistiť alebo poslať, čo nejaký spell robí, tak stačí ísť medzi spely a kliknúť na tento chat icon a tam hodiť celý spell do chatu. A vlastne ešte, keď sme boli vo Character Manceri, tam sa dá aj nastaviť si meno, nastaviť si všetko, to proste vyplníte od začiatku do konca, ako je vysvetlené v kanáli Tvorba postavy. Ale teraz si ešte ukážeme poslednú vec a to hádzanie čekov a ešte potom ešte jednu. Hádzanie čekov je úplne rovnako ako zbranie, stačí kliknúť na niečo z čekov a hodí sa to za vás, nemusíte dávať žiadne kocky riešiť. A aby som nezabudol, je tu ešte jedna vec, ktorú vám musím ukázať a to, ako si nastaviť meno. Pôjdete tu do Settings, úplne vpravo hore a tu máte rôzne možnosti. Prvá vec je, že tu si nastavíte meno, ako napísané na Discorde, že si ho máte nastaviť. Potom ďalšiu vec, čo si tu môžete nastaviť, že či máte Dark Mode alebo biely mode, odporúčam Dark Mode, ale je to na vás. A ďalej, čo odporúčam nastaviť, vo Video Display si nastaviť Player Video Avatar Size namiesto Regular, ako mám teraz nastavenie, tak na Names Only, aby ste videli iba meno, aby vám to až tak nezavádzalo. A teraz sa poďme vrhnúť na ďalšiu časť. No
A posledná vec, ktorú si vysvetlíme, je vlastne, čo a ako robiť s charakterom. Keď budete hrať na rovku, stačí prehodiť charakter na mapu, áno, vám to automaticky aligne na grid a môžete hrať. Normálne môžete pohybovať a tak ďalej. Tuto budete mať vždy zapísané životy a armor class, to bude automaticky vidieť na rovku, len teraz to tu není, lebo to tak nemám na tomto testovacom rollku, kde iba natáčam toto videjko. Ďalšia vec je tento sidebar, tuto vľavo. Tu si môžete nájsť kreslenie, vďaka čomu môžete kresliť po mape. Skúste to veľmi nerobiť, lebo môže to otravovať, ale raz za často zase až tak nevadí, kebyže napríklad niečo chcete zaznačiť. Tu zase môžete písať nejaký text a potom prichádzajú kocky. Kebyže chcete náhodou hádzať kocky, tak môžete buď cez toto, stačí kliknúť, ale vám to automaticky hodí. Teraz som klikol a hodil som na jednotku, čo nie je moc dobré, ale čo už. Alebo môžete do chatu napísať R1D akékoľvek číslo, napríklad 5. A hodí nám to kocku 1D5. A posledná vec, ktorá tu je, vlastne keď budete mať iniciatívu, tak budete ju mať v tejto ikonke, ale to bude riešiť DM, čiže to nepotrebujete úplne vedieť, čo znamená. A posledná vec je, tuto vľavo môžete vidieť takéto pravítko a cez to si viete odmeriavať rôzne veci po mape, aby ste nemuseli po jednom počítať polička. Máte tu možnosť line, máte tu možnosť square, máte tu možnosť circle, máte tu možnosť cone a ako posledné tu máte možnosť beam. A môžete sa s tým pohrať, sú tu rôzne veci, sú tu väčšie hrúbky napríklad toho beamu a tak ďalej. To už podľa toho, ako to budete potrebovať. Ale ak sa nemýlim, toto bude už na tento jednoduchší tutoriál všetko. Dúfam, že ste všetko pochopili. Ak nie, kľudne sa spýtajte v kanáli otázky a odpovede. A ja sa teda s vami na dnes lúčim. Vidíme sa na Groundkeepe.